Ahoj, vítej na kanáli Flying Emotions a dneska tu mám pre teba top 10 najtrapnejších hlášok parkouristov, ktoré používajú ľudia. A možno sa nájdeš aj ty v niektorej hláške. A tu jednu poslednú, to som si vymyslel takú jednu na seba, ale hádam sa tam nájdete aj vy v týchto hláškach, ktoré možno niektorí používate. A čo tak, keby sme dali na toto video 200 lajkov? Poďte, dajte tam hneď teraz like na toto video, dáme tu 200 lajkov, takže ideme na tieto naše trápne hlášky. Don't be scared. Čo chceš vyskočiť? No, chcem dať tento štvor 4,5 metrový predsiskám. Ako vážne? To je trošku asi veľa z miesta skákať 4,5 metra, hej? Akože videl som takých ľudí, ale ty? Že to nedám? Kamo, toto skáčem každý deň na raňajky. Chápeš to? Každý deň, tak mi tu nehovor. Idem na to, hej? Ticho buď. Nevyšli mi kroky. Ja si to nechám asi na inokedy. Kamo, nikdy nevidú tie kroky, ako majú. Kamo, ja idem to double backo. Ja som ho dal v hale. Dal som ho standing double back z miesta. V hale som to dal na druhý pokus, kamo. Tak teraz ti ho ukážem, ako to vyzerá vonku. Čo keď to nedotočím? Ježiš, úplne v pohode to dotočíš. Ako, však som ti to videl na videu v hale, ako si to robil. Úplne pohoda, nedotočil si to úplne, ale tu to dotočíš, tu to budeš musieť na tomto. Nie, ja si to nechám ešte asi na budúce, však pozri, už keď padnem na túto tvrdú zem, však už 2 týždne nepršalo, je sucho, strašné sucho je, však pozri. Aha, kámo, keď trošku poprší, tak na druhý deň môžeme, hej, ale ako teraz ma do toho nenúť, sorry, prosím ťa, ja tam chcem ísť pár sideflipov, takú kombináciu sideflipov, prosím, odprac mi to tam, ja tam chcem ísť skočiť. Chcem tam ísť skočiť, pozri, aký je tam bordel, odhaď mi to, nechcem tam padnúť nejakú flašku, alebo kameň, alebo niečo také. No. No, môžeš ešte toto. A teraz už je to všetko, môžeš ísť. Hej, je to všetko? Fakt je to všetko? Nič tam není. Hej, kam, ale... Ja sa fakt bojím, že tam niečo je, nejaký kameň. Fakt je to čisté, môžeš ísť, nič tu není. Nič tu není. Je tam nejaký kameň isto, ja to nejdem. Kamo, ja si nájdem radšej nejakú lepšiu travu. Tuto fakt nejdem, sorry. Nie. No, takže dneska som chcel asi natočiť nejaký parkour, ale... Všetko je také mokré, sa mi zdá, ani skaky, nič nejde. Také hnusné počasie je dneska. Asi bude pršať za chvíľku, tak sorry, ja dneska ospravedlňujem sa, žiadne skoky dneska. Dneska bude pršať asi. Však pozrite sa sami. Samé oblaky. Hej, kámo, poď ideme zaskákať. Kámo, poď sem. Ako, mne sa moc dneska ako si nechce, vieš. Poď, zaskáčeme nejaké salta, nejaké triky. Ježiš, neboj sa, už vieš backflip, ja som ťa to videl. Áno, to ty si písal na Facebooku, že toto ty vieš ten double side flip na rovinke, že? Poď mi to ukázať, poď kamu. Poď nejaký ten double side, poď, ja to chcem vidieť, ja som to ešte nevidel na rovinke u nikoho. No, ako, áno, písal som to ja, no ale chápeš, ja, mňa mama ešte... Teda mama mi hovorila, že ja ešte musím ísť vysypať smeti, kámo, sorry, neskôr. Moja kombinácia, toto bude najväčšia kombinácia, ako kedy dám. Že ja sa tak bojím. Nepoviem radšej, že ideme radšej jesť, to by bolo lepšie. Chalani, ja viete, čo som chcel ísť tú kombináciu? Viete, ja som trošku hladný teraz. Nejdeme radšej jesť? Hej? Tak super, tak poďme jesť, potom to niekedy inekedy naskáčeme. Čus, kamo! Ježiš, teba som už jak dlho nevidel. Som počul, že aj ty skáčeš parkour. Je to pravda, že vieš nejaké dobré super triky? Čau, kamo! No, dlho sme sa nevideli, ako pohoda. No, hej, akože snažím sa niečo. Poď, nejdeme trošku zaskákať. No,
Kamo, vieš, nie, ja teraz nemôžem, ako si. Mama mi povedala, že ak chcem skákať tieto salta, tak musím si dať prilbu. Ja nemám ju tu pri sebe, sorry. Prilbu na parkour? Ja som minule bol v hale zase a taký parádny backflip som sa naučil. Teraz ti ho ukážem. Fazera na tú pesičku, taký backflip si ešte ani nevidel. Nič nehovor, kamo. Nič nehovor, prosím ťa. To bolo naschval takto. To bolo naschval takto padnuté. Ja vieš, ja som už dlho Tarimu neposlal žiadny fail, tak toto bolo naschval, takto to musím poslať Tarimu. Ježiš, dúfam, že to mám dobre natočené. Invalid na 100 rokov. No dobre, tak idem ten frontflip z miesta. Čiže ja to musím dať, frontflip z miesta, to je úplne pohoda. Pohoda, nič ľahšie není ako frontflip z miesta. Čo, kamo, ale ja dneska na to nemám ani tenisky. Ja to asi nechám na inokedy. Nejakú peknú kombináciu by som si aj dal. Čo by som si dal? Nejaký rondát, flick, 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 back 3-6, alebo... No, to by som mohol, kamo. Kde si tam položím tú kameru, aby to bolo dobrý záber? Kde si mám položiť kameru, aby mal dobrý záber? Myslíš, že dám tú kombináciu? Kamo, ešte si to budeme natáčať, ja radšej nič nejdem ani, lebo zase to pošlu zlému Zajovi. Dobre, takže... Ak sa ti video páčilo, budem rád, ak zanecháš like, ak si ešte neprihlásený na odbery kanálu, zanechaj odber, pošli toto video každému kamarátovi, ktorý musí tu našiel nejakú jeho hlášku a pomôžte nám dať tých 4000 odberov. Vidíme sa pri ďalšom videjku a čau.